Obu evanjelium pokoja, toto obu majú ľudia, ktorí sú Kristovi a sú znovu zrodení. Amen. Lebo Kristus je, Kristus je nositeľ pokoja. Kalante pene, že o obu, obu nie je len, že vare sú so úres, sú majka ste úrehe. Tá výzbroj Božia nie je, že lezvali sa vekáta, úrezákana, he? Lebo hovorí sa všetko o oblečení. Cáro, ale sú tí kás, že má kenia, že te úraz, aké sa no páce spravodlivosti. Tak aj obu spravodlivosti, vlastne obu pokoja evanjelia. Ale káma, ktoré to není, že si vyzutia, to bere, že len chudé obu a obuje sa. Ale, ani už vás teďžanel, že toto pokoj, toto evanjelium pokoja je samotný Ježiš Kristus a my v tom žijeme a keď žijeme v tom, nemáme problém ísť vonku, kaj peňom, že eku opole, to je svet. A Ježiš Kristus je ten, ktorý prináša pokoj. Kaj sa so Ježiš prepú, kaj Abla šaci dala so pokoj. No aby to da žives. A my nie ti sa vino o pokoj. He? A my nada majú nás dvojder teda. Ale čan je. Nie chceš byť vyzbrojen. Nie je len niečo obu. Ale to sa týka duchovne. Že obu sa obliecí. To znamená, majú na teba nemačo stiahu za tebreha. Máme žiť ten život, ktorý žil Kristus na tejto zemi. Ide o to, aby ten duchov, tá duchovnosť, aby sme to žili. Lebo máme teda čiva, tá duchovnosť, živí pele devleja. Tu šajte z tete vyhanie, tu šajte z tete vatera pavota. Ale to neznamená nič. Takže aby mali vás ten živel, ne devleja, majú nám teda ten blízko vzťah s Bohom. Tedy môžeme ísť a hlásať evanjelium. Aby, tak ako Ježiš bol svetom, aby sme aj my boli pre tento svet svetom. Vlastne do dňa. Kto ešte chce? Kto sa chce podeliť? Môžem, pán. Môžeš? Slúžiť nielen na ochranu, ale aj na to, aby naša cesta bola taká rýchlejšia, vojaku, lebo sme Boží vojaci. A boli vždy obuté a pripravené, a to skupne, aby sme boli. Aby sme zvestovali neveriacemu človekovi o Bohu, vod aj nevod. Pretože mu ide o život. Aj preto vždy využiť šancu, príležitosť a ísť a kázať evanjelium. Nemáš jazyk, nemáš ani život, ale Boží dar aj moc je ducha. Chce, aby sme naozaj zobrali pokoj, aj to spasenie, aby sme zjavovali. A zároveň by sme mali si uvedomiť viac tú povinnosť, alebo ten príkaz, aby sme šli a kázali, aby sme boli vždy pripravení do toho boja, aby sme šli a zvestovali evanjelium. Samozrejme, máme zvestovať pokoj, lebo Bohu evanjelium je aj pokoj. He? Ale je potrebné veľmi, aby sme my tento pokoj nejako mali. A potom, aby sme išli a kázali evanjelium. Takže... Zároveň by sme mali mať v živote svoje pravidla, aby sme naozaj mohli byť vždy vyhotovení pre Boha. To znamená mať Božie slovo, mať osobný vzťah s Bohom, poznať ho skutočne ako koň. Vieme, že Boh nás miluje a že Ježiš zomrel za naše hriechy.
On je náš rodinný priateľ. Boh nám dáva silu. Potrebujeme si to uvedomiť, že potovosť je niečo, čo je veľmi okamžitá vec. A my sme ešte aj hovorili o tomto Bohu. Ešte môžeme dať nikomu, kto chce? Dobre. Ja musím napomínať, to vstavujete, kde ste kajú. Boží syn, si Boží, moja Božia dcera?
Matúš 5, 6. Presvedčte sa, hej? Blahoslavení mační a smetní po spravodlivosti, lebo oni budú nasytení. Je to tak. Matúš 9. Blahoslavení tí, čo šíria pokoj, lebo ich budú volať Božími synmi. Takže Matúš 9. Tí, čo šíria pokoj, sú blahoslavení. A Matúš 5:6. Blahoslavení lační a smetní po spravodlivosti, lebo oni budú nasytení. Efeským 6, u Pavlova mi si kával, a to nám povedal aj náš Pán Ježiš Kristus. To vám testeroval, že tento boj, to nie je boj proti krvi a telu, ale proti kniežacom, mocnostiam, vládcom tohto temného sveta a nadzemským duchom zla. Preto si vezmite Božiu výzbroj. Stojte, teda. Stojte, teda. Petra si pripášte. Stoj! Je to prvá hlavná pozícia. Aby si nespal, aby si nesedel, ten na vide hinec, ten na čelárko hinec, ale stoj! Na žiadna po vás, Petra Leda, som gažis, ale pre strašný ťahas, tak bude naštík paštos, naštík vešec, bude proste terčos, kde sa mu padia, stojíš a strážiš. Bude tu naštík to, kde ste vešel, ale bude pašel. Je to stráž. Stráží dnes, aby ten napravo nepriateľ. Alebo ten diabla z Valesov, co by kamela, ste pre nich nimel, druhú zemina, odvykaj ti ho návodnosť, odvykaj ti rodina, odvykaj ti ho ker. Nebol si vojakom, voľom ani ženy, ale antropel sa mu samolil. Sme Boží vojaci, ale ľudia, Božia armáda, to hovorí Biblia. Sme Božia armáda. A v Božej armáde musí byť každý. Dieťa, ktoré vyrastlo, stáva sa bojovníkom. Stáva sa Božím bojovníkom. Od nás sú vedel, aby Biblia, že ste sväté kniazstvo. Co byš ti nezrem, kniazy sú. Kniaz je len ten, sa bavel na nekam mierom, preto sa dá šalej za džate vakel. Telelo pani švícina, ktorú má duša. To môže robiť každý. To môže robiť každý. Čo je úloha kniaza? Čo je úloha bojovníka? Amen. Aby bojoval. Keď my nebudeme bojovať, tak prehrajeme. Každý, kto nebojuje, prehráva. Namyslíte, že teda bojíme a... Nachádzal sa? OK. Sako, on nabojíme, prekiaľ. Prichádza, ale je prehrá. Možno mám už bez tej myšlíme o kresťanov hlavne. Som vám nekáli pozícia. Zabúda na ten boj. Ale môžem spolu, môžem spáliť zbyčom, ale bez keho, nemáte bez keho, čilíte, že aby to je šialite, aby to je lenivosť, aby to je aver veci, pochybnosť a tak ďalej. Lebo my bojujeme proti týmto veci.
My nebojujeme, naraz nemáme peniaze. Ale keď sú to veci od ďalba, my bojujeme proti tým pokušeniam, proti tým šípom ohnivým, sa voľmi ukeľová šípy. Preto ale pokušenia sa voľmi na tým očivite. To je jedna časť. Druhá časť, od zasvoteného Ježiš, to, čo hovorí Božie slovo, že to on v pohotovosti. A prekazali pohotovosti. O jakej pohotovosti hovorí Ježiš? O jakej pohotovosti hovorí Pavol? Aká pohotovosť? O Ježiš predal urobil z vás rybárov ľudí. Ale nech ako na tej ťaha, ten keď ťa mám starý zákon, co keď nás je úloha, aká úloha bola pastiera, ktorý mal stado, on je nás jednoducho. Trebali som te začínať na patrovaky. Ďalá žiňa ten kam je dali pastorist. Ale každý má svoju rodinu. A tým pádom si ako pastor to má. Si ten, ktorý má svoje stado, máš to nich starať. A ten naléha tu, na Franca zvanom, ktorý bude bojovať. Ten na žiadne a za tej bojino, vaše rodina, vaše čave, vaše rodní, vaše preské, a nauča ten na džanera, ale ten na hľadu divo priada, keď te budeš pobúdiť v tej pohodlnosti. Tak sa ako šajža za mne, pánu Pavide, Pavide. Toto je boj, bratia sestri. Preobatel, aby sme mali tú obuv neustále, v pohodlnosti. Už nás hodne, hodne. Ale aj nami sú tie slovo. Táto obu niečo znamená. Predstavíte, že Fero malé prúba, Fero malo pancesta hodilosti, malo opasok bedra, malo štít viery, meč ducha. Ale Ada Savoro, čo? Ada Savoro niža, je obu. Toto všetko nesie obu. Celú záťaž nesie obu. Je obuvy nedôležité. Co s tým? Ábrame sa penáva, neáme správava. O Ježiš penel, co penel? Aby sme išli, aby dnes nesli ovocie, to nezostáva. Aby ste nesli veľa ovocia, ktoré oslavuje môjho Otca. Je tu národa kamašky. Sali ťa o pokoj. Sali ťa o ovocie. Ako chceš byť ten, ktorý nesie Boží pokoj, rieky života, Božú spravodlnosť? Ako chceš niesť ten navé hodno, keď nebudeš mať obuv pohotovosti? A po tej načali hľadé úrok. Nepadne. Môžeš stáť na jednom mieste, páčia môj mieste. Stačí na tú koľvek aj sám. Ale to je všetko, čo budeš robiť, budeš budovať len sám seba. Budeš budovať sám seba, ale len modliť temno, budeme sa modliť spoločne, aby Boh nás ochránil. Aby Boh ochránil tých druhých. Ale ty a ja sme povolali na to, aby sme tam prišli, aby sme doniesli tam ten pokoj, o tom to hovorím. Blahoslavení mladší a smetní po spravodlivosti, lebo oni budú nasytení. Som už tým, spal sa vyslovom do ľudia. Raz. V akej spravodlivosti bude?
spravodlivosť. Súvisiavali so s tým, aby sme nesli posolstvo Bože, aby sme boli svetkami nášho Pána Ježiša Krista, aby sme boli svetkami ukrižovaného Ježiša Krista, svatého bezpečia, aby sme išli a bojovali o tento ľud, ktorý Boh miluje, aby si niesol to ovocie, aby si priniesol autoritu Božiu, ktorý tento svet potrebuje. Si brat, sestra, ktorá žije v Božej spravodlivosti. Rozmyšlíkala aj Kanada zopäťa, pancie spravodlivosti. Rozmyšľal si tak keby, čo je spravodlivosť? Ako my môžeme dokázať Bohu svoju spravodlivosť? Tak ako Boh dokázal nám svoju spravodlivosť, ktorý nemusel, to bola jeho milosť. Ale veľa ľudia, že Boh spravodlivý. Že tie kamene, amen, tu už je prídel, tak dal som ja sa. To je spravodlivý. Ale ty chce vidieť povinnosť sám. Ako sa máme postaviť voči tejto spravodlivosti? Prímenil Ježiš Kristus, páčaninom, aleluja. Znovu ľudil ma, všetko nám dal, všetko penel. Mám Bohu dané, prvá Petra, druhá Petra. Petra, my sme mať opasané. Nehrešte. Zumíšte, sú tu taká to. Keď si prijal Ježiša Krista, ten, ktorý za nás zomrel a vstal, sa všetko ukázal na dneske spravodlivosti. Či vám bude platný nesúdy? Sú skvelé schodom tým ňam oči vypeň. Prečo sme my znali, že sme uverili? Si zaplatil, Pane, môj život patrí tebe. Amen? A keď patrí tebe môj život, tak mi Ježiš hľadal, nasledujte ma. A prečo nečiníte to, čo vám hovorím? Prečo nežiješ to, keď hovoríš, že si spravodlivosť? Pravodlivosť si prijal. A je spravodlivé, aby si žil ďalej sebe, aby si nerobil to, čo hovorí Biblia, aby si nebol tam, kde ťa Duch Svätý chce, aby si sa zaoberal sebou, alebo aby si sa nechal viesť Duchom Božím. Sami spravodlivosť u vás. Co predo Ježiš? Zrada. Pane, nechaj niekto by pochovať, ty poď za mňa. Každý, ktorý to položí ruku na Boh, obráte sa, nemu, hodne. Co by ste sami spravodlivo zadej, že mali považený niekto ľudia. A mňa peňa, páča, skáma, nebo je malé, to je peko. A druhé nebeské, keď ja som rukami. Je to spravodlivé? Sáša je malo dela na funkce. Ako my s ním mám dodať, že je známy, trpezlivý. Ale čo s nebeský naši uvedomí nás budú? Že to už nie je u nás. To, čo hovorí Pavol. Už nežijem, ja žijem Kristus. Prečo sa nesnažíme viac žiť, viac prijať tú spravodlivosť? Nechaj sa! Je to spravodlivosť nepáda. Aby nie sme sa volali spravodlivými voči tomu, keď budeme žiť to, čo to hovorí. Blahoslavení! Ktorí smední sú a hladní po spravodlivosti. Keď si smední, to znamená, že sú tu trápení. Vare sú tu ducha. Nane tu pokojo za druhým. Lebo počul si niečo. I Karol Manská dnes. A lomal sa tu doma na kúta na kúta. Za šunča, lomal je ten bleského. Či nás za ducha, či nás za ducha. Keď Peter kázal, či na Penelodoj a zabolelo ich srdci. A my peňažme tu kačiť a my nebude. Že kam sme deliť? A predsa peské kerácu na vás. Je to spravodlivé? Je to spravodlivé neísť, zachraťovať ľudí, ale točiť okolo seba?
prima chvíli. Kúšaj to bez. Udala prima rieka je učná práva. Aby sme si ten zvedomili to, čo Boh od nás vyžaduje. Aby sme to činili. Aby sme to robili. A na ten, ktorý si chcel zachrániť život, stratil. Ale tento život položí za mňa, bo Peter predal do služobníka po školi. Pani, ale búka, ale rovni, no kde ja sa, co by máš nadarilo? Len hovorí on stokrát, následne, viac budete mať tomto a budúcu väčší život. Im spravodlivo, ten nás snaží nesúd, odá sa kam voda a to všetko tým preto je to, lebo ťa nesúd. Zapíšaj mu, vážom pesne, to čím hľadať. Na hľadá smutno. Na noda robíme, niekto zomrel, pali kerťa, sme zachránili spasení. Teraz budeme robiť, čo my chceme. Nestačí nám všetko opravať ľudia. Nestačí nám všetko aktivity. A to len prísť na kedy. Prísť len na kedy, keď sa mi zachce. Ja som ju dokonca už pekný prežil. Veď ťa sa vám ukrylo.
pán učil, že jsem prešel do žlutu. Já jsem ji ochutnal. Ale učí nás pesky strašného pána. Žít spravodlivý život je svědčo. A oni spravodlivý život dá, že ani kýra odá svou pěnu, jak by máme napadit na zase. Boha žádného jednu neuštíme, my jsme mu dali život, buďme spravodlivý. Keď som ti dal, tak už nie som tebe. Ale na kýra mám, kde som tebe. Spravodlivosť je to, že som ti ho dal, tebe padli, a už budem tebe, bude život tebe slúžiť. Taký malý som Campbella prekladal. Bodky dal, dal tie časnosť, ale on dal. Nadara, že on dala Bendanela, Salon, to je ani na chára, ani na pijáni, bez nažďa, to nie je pravda. Viete, čo mám odkedy? Si spravodlivý? Voči deťom? Si spravodlivý voči žene, manželke, voči manželovi? Si spravodlivý? Si spravodlivý? Bez nezodáctvo leské kampel, a bez nezodáctvo kampel, čo mi mení. Si spravodlivý voči bratom, sestrom? To, čo potrebujú, tvoju pomoc, tvoju ochranu. Opravdu pravdeské majiteľ, ale pre také odpovedané. Hromadne to manželstvo, a potom je bratia i sestri. Andrej Vojna pesne Mare, kde má Marava, kde on nikoj tam nespie činil. On je za to vôbec nenačil, ne? Učiteľky, ne? Co nie je pohotovosť? Čo je? Tá obuť. Nebyš nám žiadny obuť, duha teba. Ježiš kvenže, choďte, kažte, v celom svete, činite učeníkom. Dnes posolstvo Božie priniesť pokoj, o ktorom hovorí Biblia, pokoj, ktorý my prežívame, pokoj, ktorý sme prijali do svojho života. Prečo? Lebo nás pokojujú sa. O nebo ste tu a za mnou je páre konci. Bola nezhoda, ale keď Ježiš Kristus zaplatil, zmieril nás, zmieril nepomenie Boha. Keď sa ešte len narodil, ima tene, keď sa zjavil Andiel Pánu, ale pastrenie, vedia, že radosť je pokoj. Každá rodina, každý človek potrebuje Boží pokoj. Co s tým? Lebo dojkajú o pokoju, minú spasenú. Kde je radosť. Ovocie spravodlivosti je pokoj. Radosť. Ovocie spravodlivosti je pokoj. Čiže ja mám milo mušinu, kde díva, mušinu pekánu. Co bude v tej živé život spravodlivý Kristu Ježišu. Keď nežijeme život spravodlivý Kristu Ježišovi, potom žijeme v tele. Akože, ja viem, že sme zlovorodené Božie deti, ale to kurátu mám už múľa, tak už to sme tam. Naštíme sme furt krmí nás, naštíme pále sme furt bez starým. Sú veci, ktoré sú potrebné, žiť tam. Ale Biblia tvrdí, aby sme umrtvovali. Boh nám dal Ducha Svätého, aby mi voda sočivel ten nerv. Boh nám dal Ducha Svätého, aby sme zabili, usmrtili vás, žiadosti. Spravodlivosť Božia, páča nám je to posolstvo Božie, že o čom hovorí Ježiš, je to ja nes, a do rodiny. Aj píš ďalá, čo mu starý zákon, čo mu ďalá, pokoj tomuto domu. Každý, kto neprijal tento pokoj, neprijal spasenie. To zmocnenie, ktoré nám dal je Duch Svätý. A poštola tiež nás prirade byť také veľa. Ježiš veľký na vás zosnutý duch, moc Ducha Svätého.
Ale veď tak aj tu dával Duch Svätý. Keď máš Ducha Svätého a Boh chce konať cez toho Ducha Svätého tým životom. Ale veď sa to, ale veď sa tu Duch Svätý. My musíme byť svobodní aj voči sebe sami. Aj voči sebe sami. Ináč dávajme si to. Čo je zo gáda, to je zo mňa gáda, zo mňa i ma già date calbrale date calbrale batti il tuo muro hai minussi le pietra minussi le pietra dei stragi a prima che mi usci da te hai sottolato di ciò il ciao sarà un salmone un prossimo sorriso Fennel hai ci ma non c'è una e prenderà chi ma zoas perché la sei creato? Vianalo di demono, uzdravovalo, quando malo mostre tuo mazova, ti sei malo mostro, quando ti che schema tra queste normali, rusota, sa infezia, sa rapalo, chero, ma tu la sa droga, sa sta. Hasne sdus, no? Noi impotrimo i vecini, vuole dire questo. Ti kam ho zdel podobno mesto? Či nás povedal na spravodlivosť? Nežiť sebe. Je prvé nespravodlivosť, páča manuje, si obudí. Si obudí, keď sa rozhodne žiť naozaj pre Krista. Budeš obudí, aleluja. Budeš obudí, budeš konať to, čo ti hovorí. Budeš rozmýšľať, žalmi, dňom noc na pôsobe. Budeš žiť, Dávid prenom, tak ako jele v žiť mu povodí, tak moja duša môže po tebe, Pane Žiť. Epej peča vzťa s Bohu. Amen. Nemyšlím, že nemusíme to ďalej vedieť. Ďalej som sa sedel. Inbúd veci sa všade dali, pokoj, ďalej, že je šalom. Inbúd veci sa všade zami. Je to neobudlíne, ktorým čo má taká základ efektivnosti. Obud je základ, aby si bol efektivný. Je na veľmi rado, keď nebudeš mať túto obud, ale tejto obudy im sobe veľkého. Táto obud nechodí! Malé kaj, kajino minus. Táto obud ide po šľapaju nášho Pána Ježíša Krista. Táto obu nasleduje svojho Pána, lebo to je dar Božia. A ty obu ťa, ťa nesostávať po stopy, poradne kristovské. Tam sú, obu poradne kristovské po vás stopy, kata pídla s kami vyčinu, ťa nekajde ďalá stopy. Zarežu si kaďa, ale Filip poste si kaďa nebo. Te manušem ten ťa. On chce bez pasky. Mŕtvi, chodte, dajte im nájsť. Na kam vás hľadete? In co te vám hľadete? In co te hľadete? Ľudia mali čo dá, od je hĺbka, že keď začneme žiť život s Pánom, keď bez povedomina, že sme život už dávno dávne, že Pánovi Ježišovi Kristovi, my nemáme právo žiť sebe, ale žiť je. Lebo ty kam ho zadali tezel slavu Ježiš Kristu, že? Ja verím, že každé svojho rodinného dieťa zoberie, keď sa len aj snaží. Ale i mladší. My máme kaj mladší. Ten nekručí má peské, púte sa len Ježiš Kristu. I nadávajš. A my mám tak kolo na to. Žiša je to Šaja na zrnoleské má výbo poté. V rúce veše kýraské lesné. Na čo sú mne motoria? Kamino novo. Aby sme mohli prijať vláda a prínos. A keď sa niče zokáda, a keď sa niče zokáda, Bohu má viac. Aleluja. A vieš čo to je? To je ten pokoj. To je tá radosť. To je to posolstvo. Že Boh miluje. A
my sú obrátili k Pánu. Tu sa obrátili, že však my sme ostali na svojom vinu. Však my sme boli tu zohľadili. Sám nech sa ľudia za tým roku, ako ju môžeš mať? Tým, že budeš neustále študovať Božie slovo. Neustále budeš na modlitbách. Neustále budeš v kontakte s Duchom Svetým. Neustále kontrolujte a sám teď ťa pre pravenské pepeňa. Neustále rozmýšľajte a Pane, prípravi srdce. Tam mám tie pepeňky na pre nejaké peniazky, ale prípravne nerejme to si. Byť domů, my musíme byť zjednotení kavatelí. A následovat Ježíša Krista je to bol. Je to bol. A kam je to dne so, autorita, temperáno, ovec, tepeněstě. O nás ochudne nepravde na peňa, a my nepravde na manuše na malé. Blíží sa ve Fedeno Ježíš. Teď tu te nadžáhá těmé. Je na mnou svobodina. Pokiaľ ma ten nechám nie. To je tá spravodlivosť. Ty z teba zachránil Boh, choď zachrániť ďalšieho ty. Tu zachrániť Jozo skrze varitáte, tu ťa zachrániť nové manúče starosti. Nechaj nech toto Boh pomôže na srdce. Mám to čím to vypal te pažadu. To čím tu pále nebeské veci. Nechaj sa vieť Duchom Božím a Jeho. Priniesť do pravdy, uverte ťa na cestu Kristovu. A si dáva tu kľudu v sobe nezbytne. Buď pomôcť, je to boj. Buď pripravený. Neustále odvykaj ničiteľ, ste zachránci, ste svetom, ste sol, ste kniazy. Pane, my ti ďakujeme za to, to sú svetlá. Pane, keď nás nemáme, aký sme, že zjavili na mne, kde ty spravodlivosť pani. A že šajte ste priťaľ na teba. A manga sú zároveň, že to múke sa mne treba, to múke sa tam vyrábi. Môžeš sa modliť za svoje srdce, prosím, aby sme na svoj čin a vládne peniaze. Áno, modlite sa za svoje srdce, modlite sa, každý jeden. Sme na svoj čin a da i na dá žiadne ino čin do teba, ale ľudia, on je tu prítomný. Mare, aby nám vyspadne, aby nám vás posunali. Reagi na to, že im nádej. A stýkal dneske, že tu dúkal. A že ľutuješ to, že ti doakána, či ja za mňa sa túka viac. Možno predtým sa vás zalabáču, zalabáču. Ale navadíme, aj keď trošku, te čeko cítiš ťa, aby odbývali svoje veci. Boh má moc. Bez kedy ja najsi zoradi, že by mnou sa te prvá pára, aby ja dá ti silu, dá ti silu. My máme vraja tým svojom. Ty zalabali sme vlati na kamiera, ty zalabali sme tie práve z tebe, aby sme mohli porozumieť, Pane, tejto zjavenej pravde, Pane, že spravodlivosť je to, že budeme žiť tebe, Pane, a nie sebe, aleluja. Lebo ty si dal svojho syna na nám, Pane. Ale potrebujeme, Pane, tvoju pomoc, Pane. Čo bude zjaviť teba, Pane, zjaviť nám na mňa, čo vypäť, Pane. A Manga Vraja Kristo, tu ten vysprejný zahodný, aleluja. Pritá cesty, Pane. Ukáž nám, Pane, sýkavkaj o Manúša v rysky neba, sýkavkaj mne ducha v neba, ale aký sto, lebo mi páča, že mi načia akor kore, lebo to mi je za vás, Pane. A odrekaj povedz, odjavno čivíte, odjavno sa stípe, odjavno slobodenie. Amen, kagerio. Môj sa, aleluja, môj sa. Pane, keď je veľa sa, samú spravo toho je Pane. Pre Otca znížil, ktorý bol rovný svoj pôl, svoj pôl, svoj pôl, znížil sa, aleluja, ale aby každý kúsa čoro, tá lišky a vtáča tam majú miesta, si človeka nemá, že položí sa na miesta. A Charis, aký náš Pán bol spravodlivý voči nám? Nikam menom čoče. Nikam mena dyni ako čoro, aleluja. Nie to povolaní ďabol. Zničí ďabol, to má zničí ďabol. Ďakujem za pozornosť.
mi spendono le mie, ho le operazioni che devo avere una vera, come tutti i romani devono trovare io. A Dio, tiro l'altro per vaccina spavate, e ho frana della, e stavo lo visto che devo avere la mia fassi, e dice io che per te ne ho di sabbia in aspetto che per vaccina su vostra vene, e stavo lo visto che devo avere la della, e come spiega la mia vasta della, a mano se lo può rinnare. Così anche in una funzione di Gesù Cristo. Quando mi ha suonato di Gesù, da dicevo di te da fare sbaglio, se gli stotte da te va, da te, poi tu te va, tu te va, tu la vita, la tua salvo, la di creatine, ti ne va sta spallate. Alleluia, tu che ti amo per slava, salvo, per te ha da te va. Alleluia, e Gesù Cristo. Amen. Amen.